Varovanie. Videá v tomto videu sú naozaj až tak divné, že by asi nemali byť určené pre všetkých, takže chcel by som týmto videom len poukázať na to, že na internete je naozaj dosť veľa obsahu, ktorý nie je určený naozaj pre všetkých, najmä nie pre tých mladších divákov, takže uvedomte si to, ak máte nejakého mladšieho súrodenca alebo ste rodič, tak kontrolujte, čo robia vaše deti za počítačom. To bolo také posolstvo na začiatok, keďže som zistil, že ten typeček, ktorý spieva na konci, je sériový vrah, ktorý znásilňoval malé dievčatka, a pusme sa do videa. Môže tu niekto furt hrať na ten zasraný klavír? Zmrdeček. Jo, hranie na klavíru prestalo. Takže čaute ľudia, moje meno je Matúš a ja vás vítam v dnešnom trochu netradičnom videu, pretože nikdy sa nestalo, že by som ja natáčal akože video a ešte do toho by som natáčal screen, také niečo ako gameplay, ale nebude to gameplay. Poďme sa pustiť na videa. Instantná karma ľudia toto. Ja viete, že trávim hrozne, ale že fakt, že hrozne veľa času na YouTube. A tak ma napadlo, že prečo by som vám neukázal nejaké tie divné zákutia YouTube, na ktoré vždycky natrafím. Takže som sa rozhodol, že urobím taký nejaký svoj vlastný rebríček najdivnejších videí. Jedna z prvých vecí, ktorú by som vám chcel ukázať, sa volá, že Another Things. Tuto vec mi ukázal môj dobrý kamarát Adam. A no, pozrite si to sami, čo to je. Takže tá hudbička do toho a celé to video, jak na vás pôsobí, je to masaker. Proste počase to vážne vyzerá hodne, ale hodne creepy. Ahoj. Ten typ, co má na sebe rozrezanú bábiku, s ktorou robí takéto veci. Ježiš. Áno, ľudia sú dosť divní. Ježiš, fuj, nemôžem sa na to pozerať. Naozaj, keď pozeráte takéto videá, tak sa postupne si akože navodzujete strach mega z bábik. Toto video má BTV 4 700 000 zhliadnutí. Pecka. OK, poďme ďalej. There's good reason for my glistening skin and how I shine. Toto je masaker. And how my pores are so clean and clear. I eat little baby's ice cream. With great enthusiasm. This is a special time. Najlepšie to logo na konci. Little baby's ice cream. Ľudia sú divní. Čiže máme internet, kde sa títo divní ľudia môžu prezentovať. OK, ďalšia vecička. Neviem, či je to ten istý typ, co, ale nevyzerá, že je to ten istý typ, co, ale tento typek zase rozrezáva bábiky. Hey everybody, Beaver Fox here. You're probably wondering what I'm doing. Well, I'm cutting off my daughter's legs. Ježišmaria, proste ten typek povedal, že odrezáva nohy svojej dcere. It's a long story. Je to dlhý príbeh. Typek, ktorý si myslí, že babika je jeho dcera. Pohode. I've joined a very special community on the internet, known on the deep web and the other hacker sites. Tam sa hrábe naša YouTube komunita. Yeah. I'm sorry, Orange. Ne, anyway. On nereže hlavu. Pomoc. I'm not sure if I made... Počujete, to je mu tam pozadí mele práčka. Normálne mu tam pere práčka pozadí. The right choice. Počujete. Je to I'm práčka. I'm not sure if I made... What the fuck? My skin makes me cry, Orange. Mohol nasadiť hlavu plíšakom a dať nejakú čapicu. She's a wolf. Pozrite sa, ak si to užíva. Ne. Späť. Mohol si ty odrezané nohy dať na spadovi. I'm done. What the hell?
I don't care if that hurts. Ďalšie video. Začína to dobrou hudbičkou. A je tam houbička. Jo, mileme chlupatý podpaží! Stop. Pozrite sa na to bližšie. On má gumu od bicykla. Je to guma od bicykla? A tak pohode. Nahý Japončík, ktorý žere houbičky. Jedno z mojich obľúbených, Jimmy Neutron. Toto sledujte, toto... Akože... Z vecí, ktoré boli fakt divné na YouTube, tak... Táto sa dá pozerať, pozerajte. Akože, no. Hello Jimmy, hello you. I am going to make a delicious dinner meal. Jimmy, your mom is dead. Proste, len tak tam príde obrázok jeho ženy a potom ho zastreli a... Hej Jimmy, tvoja mama je mŕtva. An order of pizza for dinner. Okay, Danny. Hello. Pozri sa na tie nohy. Can I get a large pizza pie for the Nutrin household? Okay. No. Jak sa mu vyhráža s tou zbraňou, ne? Motherfucker. Here's your pizza. Teraz pozerajte, toto je najepickejší moment z celého tohto videa. Pozrite sa na jeho vlasy. The pizza is aggressive. Pizza je agresívna. Oh shit. Just another day in the life of Jimmy Neutron. Proste tá pizza zabila jeho tatku, lebo ten tatko bol zlý. A proste ten ďalší deň v živote Jimmyho. To bola topka, musíte uznať. Akože ono to má dosť veľa častí. Tuto umrel a prišli mu všetci kamaráti na pohreb. Jo, miluj to. Dobre, to bolo trešu. Ale počkať, keď už sme o tom. Poznáte Mr. Pickles? Dúfam, že sa to dobre napísalo. Proste toto je rozprávka, ktorá je animovaná. A je to asi tisíckrát horšie, než sú napríklad Griffinovci. Je to fakt, že proste je to o psovi satanistovi, ktorý... Proste vraždí ľudí a je najhorší na svete. Ale pre jeho rodinku je to najposlušnejšie havko. Put on a dance show! He dragged a nice lady behind a dumpster, scalped her, cut off her leg to use his stilts, put on a dance... Motherfucker, ako môže byť toto na YouTube? Dobre. Poďme ďalej. Toto je označené ako jedno z najcreepy videí na internete, ale... OK. Za chvíľu sa dogrcam. OK. Dino, today is yours. Konečne dobrá reklama, pretože má 5 sekúnd, hneď sa sama preskočí a nemusíte preklikať, keď si napríklad sprche. Každá reklama by mala byť proste 5 sekúnd, podľa mňa, na internete. Za 5 sekúndovú reklamu vás fakt uznávam. Zato som si od vás kúpil aj parfum. Lenže mi ešte neprišiel. Každopádne je to to isté ako parfum z SK. Bývalý. Jop. Parfum je celkom dosť dobrý tip na vianočný darček. Ja už som si vybavil 3 darčeky, takže... Plus ešte na Instagrame je teraz s nimi súťaž, takže... Bežte. Toto je najepickejší detko, ktorý spieva Pretty Woman. Ježiš, povedzím, že nie je strašidelný. Každopádne, keď budem starý, nechcem vyzerať takto strašidelný. Fakt, že proste, keby som decko, tak sa ho zlaknem.
OK, tak toto by bolo asi všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám zbierka mojich najdivnejších videí páčila, respektíve ani nepáčila. A ak by ste chceli ďalšie nejaké takéto podobné video, že sa vám páčilo toto proste naše dnešné zostavenie scény, že ja som za počítačom a pred kamerou a hovorím vám niečo do mikrofónu, tak tam pokojne pacnite ten like. Ak nie, tak ho tam radšej nepacajte. Každopádne sa majte.